Pozitívnym príkladom čerpania eurofondov je obec Varhaňovce v okrese Prešov. Za európske zdroje tu bolo zrealizovaných viacero projektov. V obci vybudovali prístavbu materskej školy, komunitné centrum, zateplili obecný úrad a v rómskej osade vybudovali vodovod. Obec je zapojená aj do pilotnej iniciatívy Catching a Bridges v Prešovskom samosprávnom kraji. Naša obec možno mala to šťastie, že bola pri čerpaní eurofondov úspešná a že sme nepísali, ako sa povie, tie žiadosti do šuflíkov, ale že sa naozaj aj zrealizovali. Varhaňovce sú príkladom dobrej praxe a 3,5 milióna eur na jednotlivé časti projektu, ktorý vlastne plynie z výzvy Catching a Bridges. Ja som rád jednak, že sme sa do toho zapojili a dokázali sme inšpirovať, motivovať starostov, starostky, ktorí majú skúsenosť s rómskou komunitou. V rámci iniciatívy dobiehajúcich regiónov obec pripravila a podala spolu 7 projektov. Jeden z nich je ukončený a dva sa aktuálne realizujú. Pokroky v práci s rómskou komunitou a použitie financií z európskych zdrojov si pozreli aj eurokomisári. Vidíme, že európske prostriedky sa využívajú skutočne účelne, lebo ich prínos vidíme tu priamo v teréne. Rómovia si stavajú domy, vieme ich dostať na trh práce, zlepšujeme ich finančnú gramotnosť. To všetko považujeme za nesmierne užitočné. Marginalizované rómske komunity sú početné, ale stále sú to Európania. Je to dôležité predovšetkým z pohľadu budúcnosti. Tu vidíme, že dokážeme veľmi účelne vynaložiť prostriedky z fondov Európskej únie na to, aby sme našli prácu pre tých, ktorí prácu nemajú, a to je výzva do budúcnosti, aby sme im pomohli dostať sa von z toho začarovaného kruhu a aby prestala segregácia, diskriminácia, Rómovia mali slušnú a dôstojnú existenciu. Obec Varhaňovce intenzívne spolupracuje aj s mimovládnou organizáciou Projekt domov, v rámci ktorého pomáha rómskym rodinám so svojpomocnou výstavbou rodinných domov. Dnes sú takto rozostavané 4 domy a čoskoro pribudnú ďalšie. Našim klientom nič nedávame zdarma, ale pomáhame im postaviť si vlastný dom za vlastné peniaze vlastnými rukami. Je to kombinácia sociálnej práce a asistencie pri samotnej výstavbe. Do iniciatívy Catching a Bridges sú v PSK zapojené ďalšie obce s výrazným zastúpením marginalizovaných komunít, Ostrovany, Dlhé Stráže, Varadka, Čičava a Krivany. Ja som presvedčený, že týchto 6 obcí, do ktorých sme takéto projekty pustili a realizujú sa postupne, nie je bodka za tým, ako sa dá pomôcť rómskej komunite. Konferencia Tvoríme lepšie Slovensko priniesla predstavenie očakávaného programu Slovensko, ktorý je strategickým plánom čerpania nových eurofondov v období 2021 až 2027. Program odštartoval práve na území Prešovského kraja pod gesciou Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. V novom programovom období bude môcť Slovensko zo zdrojov EÚ využiť takmer 13 miliárd eur. Na rozhodovaní o ich využití sa budú podieľať aj samosprávy. Sme presunuli v časti eurofondov, ktoré sa týkajú práve regiónov, rozhodovacie právomoci na regióny. To znamená, že nebudeme z Bratislavy alebo z ministerstva diktovať, že tu v Prešove musíte si obnoviť cestu alebo niečo postaviť. Nie. My necháme na Prešovský kraj a na mesta, aby si povedali, čo potrebuje náš kraj, čo sú priority a do čoho chceme investovať. Do Prešovského samosprávneho kraja by malo prísť 250 miliónov eur, ale plus ešte navyše prídu zhruba 300 miliónov eur na rómske komunity, a to už či na mäkké alebo tvrdé projekty. A sú to veľké peniaze. Je to rozložené na niekoľko rokov. Pre územie PSK sú otvorené aj ďalšie zdroje z programu Slovensko. Investície z operačného programu budú smerovať na zlepšenie života ľudí v regiónoch, energetickú bezpečnosť, digitalizáciu i na zelené riešenia. Prvé výzvy z nových eurofondov budú môcť byť vyhlásené už o niekoľko týždňov. Edmond je komédia plná zapeklitých situácií, ktoré sa ako pohroma rútia jedna za druhou. Je pohľadom do života mladého Edmonda Rostanda, ktorý píše svoju slávnu hru o romantickom burlivákovi Cyranovi z Bergeracu. Prvé dejstvo predstavenie hrdinu,
druhé dejstvo zápletka. Vrcholí tretie dejstvo, šťastný koniec. Tri dejstva. Ó, Tavernier! Poviem vám, ako sa tu zbehol. Príjemnou, jemne vymyslenou fabuláciou sledovať život Edmonda Rostanda, aké strasti a slasti zažíva pri písaní diela. Zároveň sleduje, aké je jednoduché napísať veľ dielo a zároveň, aké je ťažké takúto nejakú energiu zo seba dostať a nájsť múzu. Divadelná hra, áno, historická. Historická divadelná hra, nejaká realistická fikcia. Príbeh postavy, ktorá reálne existovala, len voľne napísaný. Táto hra vlastne poukazuje na to, ako sa tá múza objaví z ničoho nič a ako potom autor musí znášať následky svojich rozhodnutí a tvorenia. Cieľ nájdu zaraz. To prirodzené predsa. Prináša do divadla opäť nový pohľad na divadelnú prácu, na divadelné umenie a divákovi na experimentálnej scéne prináša naozaj moderné predstavenie, ktoré naplňa zmysel tejto scény. Vášeň k divadlu, vrtochy herečiek, tlak producentov, žiarlivosť, pokušenie, ale hlavne láska sa pripletú do života mladého Edmonda. Preúčinkuje 10 hercov divadla Jonáša Záborského, ktorí vytvárajú široký rad rôznych postáv. Nám sa zapáčil moment, keď sme dvoch producentov urobili z nich jedného, mierne schizofrenického, ktorý sa rozpráva sám so sebou. Zajtra budem mať peniaze! A sa opodíš! Diváci budú veľmi príjemne prekvapení tým, ako naši herci dokážu stvárňovať divadlo aj skrz pohybu, gest, rôznych situácií, kde si vystačia na scéne naozaj iba sami. Myslím si, že sme aj s kolegami, ktorí sme vlastne na scéne tú hodinu a pol a odviedli kus dobrej roboty a veríme, že sa to bude páčiť divákom. V jubilejnej 80. divadelnej sezóne je komédia Edmond v poradí už 795. premiérou divadla Jonáša Záborského v Prešove. Máte v rukách šperk nevyčísliteľnej hodnoty. Chcete, aby zapadol prachom? Alebo aby z toho bol najväčší triumf francúzskeho divadla.